Je tu ďalší diel série Random Go Quiz. Mám 3 životy, 4 napovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Životy môžem získať 8 ťažkých. Akú farbu má vzor na porceláne, ktorému sa hovorí cibulový? Dal by som, že modrú. Synonymum pre potlesk, aplauz. Česká reprezentácia na Zochturine 4 medaile. Kniha džungli Kipling. Staršia doba kamenná paleolit. Skratka UFO. Neidentifikovaný lietajúci predmet. Liška Ryšava, Žigmund Luxemburský a posledná, barometer tlak. Dobre, životy späť, takže Ligurské more, sever alebo juh Talianska. Sever Talianska. Cieľ je dostať sa na striebornú úroveň a to je tuším 5000 pôdorist. 2, potom 1. Takto 2 a potom 1. To má byť toto. 4. Stuttgart je mesto v Nemecku. Juhomoravský kraj je Ačko. Čo neleží na Morave, Tábor. Výsledok tejto rovnice. No, ako dostanem z 89 a 43 peťku. Keby som to odčítal, dostanem 46. No, z toho neviem, ako dostať peťku. Kebyže tieto cifry ščítam, 17. Tieto vynásobím, to je 12, 17 minus 12 je 5. Ščítam 15, vynásobím 2, nevychádza mi 11. Tu mi to vyšlo presne. 17 minus 12. 15 minus 2. A kebyže ščítam a vydelím dvomi, to asi tiež nie. 17, 7. Odčítam, to je 10, deleno 2 je 5. 15 plus 3. Nejde ani to. Aké mám nápovedy, iba 50 na 50. 24, 21, 5. Vynásobiť, ščítať. A odčítať 8 minus 3 je 5. 72, 7. 72, 12. Osem, 14, 10. Tu by šlo, že vynásobiť potom odčítať, že 5 pri rôznych číslach vyšlo. Odčítanie nevedie k výsledku 17, 7. Odčítanie 1, 1, ani to.
jedno ščítanie, jedno násobenie, raz áno, raz nie. 56, 2, 15, 17, 18. Netuším, čo to je. Len prečo sú tu tieto grécke písmena v podstate alfa? Má mi to niečo nahlačiť. Súčet túhlov v trojuholníku. Neviem. Či je to len obyčajná výzdoba. Ale sa mi zdá, že raz som už na to prišiel a znova som zabudol, čo by to malo byť. No. 7 a 8, 12, 11. To nejako po častiach. 7 krát 1 je 7. 8 krát 2 je 16. 16, 7. Sema 7 je 15. Netuším, dáme nápovedu. 5 alebo 8. Sú tu samé 5-ky, že preto to bola 5-ka. 3 5-ky. Ale prečo? Prečo aj tu 5-ka? Čo slúžili starým Egypťanom pyramídy ako hrobky. Tomáš Vartecký nehral v skupine Divokej Bill. Harry Potter Rowlingová. V ktorom pohľadí najviac vody. No tam, kde je predmet, ktorý má najmenší objem, a to je sponka, lebo výška ladiny vyzerá byť rovnaká. Knihtlač Gutenberg. Najhlbšie jazero Bajkal. Zimné olympijské hry 1998. Nagano. A veď Ježiš, to som mohol, tam Češi mali zlatú medailu. Takže nebude tam určite sedmička, trojka a osmička. Ani štvorka, lebo to by musela byť správna, to špatná. 7, 3, 8, 4 nebude. Takže z tohoto jasné, že bude dvojka a dvojka bude na konci. Koľko máme možnosti? 0, 6, 2, viacej. 1, 2, 712, takže je to ešte veľa. Dve čísla sú správne na špatných miestach, takže dvojka a bude tam niekde 0. Keď je na špatnom mieste, tá 0 musí byť na začiatku. Takže to bude 0, 6, 2. Pozrieme nohy. 5-ka vypadá. Pozrieme prsty. Dvojka. 2, 5 je fuč, takže zostáva 1, 3, 4, 6. Kvet je zlý, zostáva 1, 4. Tu chýbajú tie guličky, takže 4. Trojuholník, česká vlajka, modrá farba. Z latinčiny nebola gréčtina. Koľko rokov? 19 určite. 19 rokov Roger Federer. Tuším, teraz skončil kariéru. 19 fosília je skamenelina. Hlavné mesto Peru je Lima. Paríž Sena. Život môžem iba stratiť. Alabama. Montgomery, neviem prečo si myslím, ale je to tak. Koľko kostí?
236, 206 kostí. 206 kostí. Kosti, bába. Skok do výšky. Portman sa narodila v Izraeli. Film post šižiny bol milá rábala. Predloha. 206 kostí. Tretia B. Macha Šebestová. Davidová hviezda. Významovo podobné slova, synonyma. Tak to číslo v strede, keď to sčítam 5, 7, 10, 15, 20, deleno 4 a 5. 5, 7, 10, 12, 13, 14, 15, 16, deleno 4 a 4. Post Žižiny Menzel. Lívia. Manželka Klausa. Na toto som, myslím, že ešte neprišiel, že čo to tam je. Aký význam má tieto také bledšie čísla. Vždy som to, myslím, že ščítoval, takže skúsim to aj teraz po miliónty raz. 9, 11, 13, 19. Ten spodný má súčet 19 štvorec. Myslím, tu nejaké také čísla vyšli dvojice. 19, 18 a tento horný je 17. No a teraz tam bude 16. Asi 16 by mala byť. 19, 18. A zaujímavé, že na konci je 17. No 16 to dať. 7, 8 plus. A nie, nejde to. 8. A teraz čo tam dať? Nejakú nápovedu, žiadnu. No. Čo? Hm. 19, 18, 17. A zatiaľ tam 8. To sa úplne vymkne z radu. Že by takto zo šikma niečo bolo, a to sa mi nezdá. 2 a 3 je 5, 8, 9. Zo šikma 9 tu. 8, 12, 15, 18, čiže by dvojnásobok, aby to vyšlo 36, toto 9 a 9 je 18 plus 8 je 26, to by som povedal o desiatku. Takže ani to nie je, alebo trojnásobok, 9 krát 3 je 27, 8, ani to. 9, 18. Typneme si takú 18. Prečo 18? Keď dám dokopy, to bude 9 a 9 je 18, plus 8 je 26, plus 18, 36, 44. Netuším. Pol času o futbale, 3 čtvrtie hodiny.
Báječná leta pod psa Vivek. Nie je tam mixer v tom záprahu. Paríž Sena, to tuším bolo. Mišpulín nie je v tom klub mixe. Emanuel, aj toto už často bývalo. Emanuel, Motil Emanuel, Electrolux. Electrolux je zo Švédska, predstavte si to. Electrolux je zo Švédska. Džingis Khan bol vládca Mongolska. No do tej 5000-ky by som sa možno že aj mohol dostať. Hlavne keď urobím toto. Vláda prezidenta Gustava Husáka skončila v roku 89. Ktorý český futbalista získal zlatý míč? Nedveď by som dal. Dobre. Nemusel som si minúť ani tú nápovedu. Tak malá ručička je približne, je za deviatkou a teraz je za sedmičkou, takže o dve, že by sa posúvala. Len tu je už o mnoho ďalej. Tam o dve, aké by to bolo 7 minus 2 je 5. No možno, že to spôsobili tie. Tu je 9.30. Na tých ďalších je 7.20. Tak malá, že by o 10. No veľká tak. Takže tu by mala byť veľká na 12. No a to je iba toto jedna hodina. Skúšim Dčko. Dobre. Malo som ani si už potom nevšímal. Prvý prezident Českej republiky. Havel. Česká republika v 93. Správny čas. Pridám 37. Pridám 14. 21. 28. Je tu také niečo? Je. Dobre, ešte asi 150 miest. Celkové fyzické vybavenie počítača sa nazýva hardware. Za 6 bodov, to je dobré. Socialistický Vietnam. Romulus a Remus Rím. Ruský Maliar Repin. Nie je ruského kantora. Dva životy. Z koľkých dielikov? No modrých 1, 2, 3 plus 3 je 6. Modrých 6 a žltých 1, 2 3, 4, 6 plus 4 je 10. Johannesburg, Juhoafrická republika. Už som 5000-ke. Manželka britského princa Williama, Catherine. O 10, o 20, o 30, o 40, o 50. Anna Vítová, herečka Anna Vítová. Vymeniť. Tak toto. Dve zmrzliny. 4 zmrzliny, 3 zmrzliny, takže jedna zmrzlina bude 40. Takže potom si dáme 2 nanuky plus 4 zmrzliny sa rovná 80. 2 nanuky plus 4 zmrzliny, čiže to je 160 sa rovná 80.
Takže 2 na nuky sa rovná minus 80, takže na nuk minus 40. Takže na nuk, čiže minus 40 plus 3 na nuky, trojfarebné, sa rovná 110. Takže 3 na nuky sa rovná 150, takže jeden trojfarebný na nuk je 50. Trojfarebný na nuk je 50, takže zmrzlina 40 minus na nuk. Minus minus je plus, to bude 80. 80 minus 150 je minus 70. Je tu také niečo. No. Toto je podobné ako čo bolo minule, ale tam som nezistil, prečo tam bola tá 18. No. Takže čo zistím tu? Súčet mi nepomohol minule, či mi pomôže tu 10, 14, 16. 16 bolo aj v tom jednom. Teraz toto. 16, 18, 20. Takže 16, 20, 18. A na vrchu mám zatiaľ 13. 18, 20, 16. Mám tam 13. 13 plus 1 je 14. To by celkom pasovalo. 13 plus 1 je 14. A nie. 13 plus 4 je 17. A 13 plus 5 je 19. Vymeníme otázku. No, to som si pomohol. Ani na toto som ešte nikdy neprišiel, čo to bude. Takže podľa veľkosti, čím menšie číslo, zatiaľ som z tohoto, tam je to väčšie. Je to také menšie, tak nejaká 2409. Ani to mi nepomohlo, 3007. A neprišiel som na toto už niekedy, neviem. Sú tu také evergreeny, ktoré už neviem dlhodobo. Posledný život. Home run v bejsbole. Dynamit Nobel. Doplňte čísla. Myslím, že to ide na tie dvojnásobky. 17, 19, 24. Toto bude asi 12. 5, 8, 10 plus 2 je 12. Tieto sčítam a videli 5 sčítam, to je 17 krát 5. No, neviem, či dojdem do konca. Petra Jordánsko. Úlohu som splnil, ale chcel by som dojsť aj do konca. Ebola. Ararat v Turecku. Magnet má dva poli. Hlavné mesto Guajany. Georgetown. Alebo Asunción. Paraguay. Georgetown by som dal. Guayana, Georgetown, Carnival v Riu. Žltá plus modrá. Modrá plus žltá. Mám nejakú nápadu, neviem. Modrá plus žltá. Zelená vznikne, alebo hnedá. Modrá plus žltá. Dám hnedu. Zelená to bola. Áno, modrá plus žltá je zelená. Toto som mohol vedieť.
končíme.